Dobrý deň, pani Čaputová. Náš politický súboj je na konci a napriek výsledkom volieb nepochybujem, že o pár týždňov vás mainstream zahrne chválospevmi a všemožnými oceneniami s posolstvom, že ste to najlepšie, čo sme kedy mali v slovenskej politike. Ako politika ma to až tak netrápi, lebo väčšina si o tom vašom progresívnom hladkaní sa navzájom myslí svoje. Ale ako človek, ktorého ľudský štve pokrytectvo a dvojitý meter, vám chcem ešte predtým slávnostným zvukom fanfár nastaviť zrkadlo. Po prezidentských voľbách neuniesla časť politického spektra, a dovolím si povedať, že tá vaša, prehru v demokratických voľbách a vo svojej frustrácii sa uchýlila k praktikám, ktoré nemajú nič spoločné s demokraciou. A nie, teraz nemám na mysli ani hysterické výlevy Korčokových voličov, ani absurdné propagovanie antidepresív a upokojovákov, a ani verbálne či až fyzické konflikty medzi občanmi, ktoré ste na konci dňa vo všeobecnosti aj odsúdili. Mám na mysli systematické karhanie, útočenie a trestanie osôb, ktoré sa rozhodli absolútne demokraticky, slobodne a bez akéhokoľvek urážania iných vyjadriť svoju občiansku podporu inému než tomu správnemu kandidátovi. Pani Čaputová, vy ste zarytou mlčali, keď sa vaša kaviareň navážala do Dominiky Cibulkovej. Keď hráte profesionálny tenis, tak máte pocit, že zmysel vášho života a celého sveta spočíva v tom, že máte nejaký kurt, ktorý je ohraničený a má jasné hranice a loptička lieta z jednej strany na druhú. Máte za to ešte aj peniaze, svet je krásne pochopiteľný. No tak, keďže inak neviete uvažovať, tak jaký nepokoj a strach. Nechcem tým nič povedať, ale... Ako hlava štátu ste neodsúdili, keď bol Attila Vek ekonomicky potrestaný za to, že len využil svoje ústavou garantované právo a vyjadril svoj politický názor. Z internej komunikácie dokonca vyšlo najavo, že ak by podporil správneho kandidáta, tak by tento trest vôbec ani neprišiel. Pani Čaputová, v roku 2019 ste bojovali o každý jeden maďarský hlas. Tvrdili ste, že budete hájiť aj ich záujmy a získali ste od tejto menšiny obrovskú podporu. V roku 2024, na konci vášho mandátu, mlčíte, keď sú terčom urážok komentátora SME, podľa ktorého, a teraz citujem, po 30 rokoch zásadného podielu na slovenskej slobode a demokracii naši Maďari prišli o rozum a v týchto voľbách totálne zlyhali. Na začiatku ste, pani Čaputová, chceli byť prezidentkou všetkých. Na svojom konci ste len maskotom jednej strany. Strany, ktorá síce miluje rozprávať o slušnosti a demokracii, ale pre väčšinu už nie je morálnou autoritou, ale len moralizujúcim pokrytcom. Naozaj neexistuje trefnejšia bodka za vašim prezidentovaním ako poslušná podpora iniciatívy Munícia pre Ukrajinu, ktorá v rozpore s výsledkami volieb povýšenecky tvrdí, že postoj vlády nereprezentuje väčšinu občanov a bohorovne deklarujú, že len tí, čo im pošľú peniaze, sú na správnej strane dejín, na rozdiel od zlej proruskej vlády. Pani Čaputová, aby sme sa rozumeli, na rozdiel od liberálnych médií vám ja neberiem právo na váš názor. Ale ak ste chceli byť niekto, morálna autorita, či dokonca prezidentka všetkých a nielen maskot moralizujúcich pokrytcov, tak ste mali okrem súhlasu s myšlienkou tejto iniciatívy vyjadriť aj ostrý nesúhlas s jej prevedením, ktoré, ako môžete vidieť, je typické pre slušných ľudí. Len my máme pravdu, len my sme tí správni a každý, kto s nami nesúhlasí, je automaticky pomýlený, dezorientovaný a musí byť verejne pokarhaný a potrestaný. Presne toto je tá nedemokratická mentalita, ktorej do poslednej chvíli drukujete a ktorá vám za pár týždňov vystavíte najväčšie oslavy. Užite si ich.